Tak, Miňo, okamžite se priznaj, neskúšaj to tu na nás. Všetko známe. No, tak je všetko znáte, na čo sa ma vypytujete. Ja napríklad neviem vôbec nič. Nič? Tak nám povedz aspoň to, na čo ti bola tá trampolína. No, však to bola služba mestu, aj vám fízli. Však povedzte, ako sa vám zlepšila kondička na tej trampolíne. A ešte ste mali zľavy. To sme síce mali, ale nevedeli sme, na čo ti tá trampolína bude. To urob človeku dobre, osere ty plot. Tak. A ja som pre vás pripravil ešte aj meničko s bonusom. Meničko s bonusom? Počkaj, ako meničko s bonusom? Tak som ti hovoril, očúvaj. Taká klobásečka, keď ju rozrežeš, tak z nej taká šťavička, červenúčka, teče potom tanieriku a horčička s hreníkom, nebičko v papulke. Joj, ani mi nehovor ďalej, lebo taký som hladný, že už poriadne ani nevidím na to, čo píšem. No a k tomu ešte aj onej, ako bonus rumiček. Rumiček? Akože originál tuzemák? No, ale nie. Čo si sa skoro zrazil, jamajský rumiček. Jaj. Počúvaj, tých klobás máš dosť. Takto, chlapi. Ľudia si idú za nimi ako ruky dotrhať, dolámať, lenže ja som pre vás odložil. Vážne? Už sa priznal? Hej, práve teraz sa priznal, že vám z tých klobás odložil. Na tých klobás, ja sa pýtam na vykrádačky. No, takto, ako ku tomu ešte nedošla reč zatiaľ. Tak to vyrieším ja. Odchod! A nemohli by tu radšej zostať? Nemohli.